Takže dnes si presvedčíme delenie trojciferným číslom. Máme veľké číslo, nejaké celé 3, 2, 8, 1, 5, 2. Tak by sme mohli rozdeliť delené nejaké menšie, čiže napríklad 726. Dobre. Pýtame sa na výsledok delenia. Takže koľko to je? Takže začneme takto, že najprv si zoberme trojku. 3 delené 726 nedá sa. 32 delené 726 nedá sa. 328 delené 726 nedá sa, lebo je malé. Čiže na skladách rozdelím to číslo a pýtam sa, 3281 delené 726 je, no, takže na 26 nepozerám, len na 700 teraz. 7 x 2 je 14, 7 x 3 je 21, 7 x 4 je 28 a 7 x 5 je 35. To znamená, že 4 by adekvátne mohla byť, lebo 7 x 5 je 35 a to potom by bolo viac jak 32. Takže 4, 6 x 4 je 24. 2 zvyšok. 2 x 4 je 8. 9, 10. 1 zvyšok. A 7 x 4 je 28, 29. 29, čiže 7, 2, 6 krát 4 je toľko, áno, ešte tu dám tak, že by som mohol napísať mínus. Takže už vieme, že ako som to ku tomu prišiel, ku tomu číslu. Takže toto číslo vzniklo tak, že som vynásobil číslo 4 krát 726. Prečo 4? Preto, lebo 3 je menej jak 3, 2, 8, 1 a 5 je viac. To znamená, 5 nemôžem dať, čiže menší kúsok, to je 4. No a teraz odpočítam. Odpočítanie je jednoduché. Čiže keď odpočítam 3, 2, 8, 1 minus 2904, dostaneme 4 a koľko je 11, to je 7, to každý vie. Ďalej 0 z 8 je 7 a 29 z 32, tam je len zvyšok 3. Dobre. Takže keď toto minus toto odrátame, dostaneme 377. Medzivýsledok. A znova. Koľkokrát 726 sa nachádza v 377? Ani raz. Znamená, túto 5-ku prepíšeme tu. To je tá 5-ka. Tá 5-ka stadiaľ tu prišla dole. No, a teraz už vieme, že 5 krát 7 je 35 a 6 krát 7 je 42, to znamená, tu už určite bude 5-ka. A násobíme mínus, lebo potom aj tak bude mínus. A číslo je 5 krát 6, 30, čiže 0, 3 zvyšok, to máme v hlave. Si pamätáme tú trojku. 5 krát 2 je 10, čiže 13, 1 zvyšok. 5 krát 7, 35, to znamená 36.
lebo 35 bola, plus jednotku sme mali zapamätanú, v hlave uloženú. Dobre, počúvaj ma. Nechce počúvať ten program. Takže ešte raz. 726 krát 5 je 3630. No a teraz vypočítame rozdiel. Čiže 0 v 5 je 5 krát. Respektíve 5 minus 0 je 5. To je to isté. Teraz ďalej. 3 v 7 je 4 krát, čiže tu bude 4. Ďalej 6 a 7 je 1 a 3 a 3 je 0. No ale 0, kto by písal 0? Nikto už nepíše 0. Dobre, teraz sa znova pýtame. 145 delené 726 tiež zle. To znamená, priberieme poslednú číslicu, dvojku. Tá dvojka tu príde tu. No a teraz vidíme, že 700 číslo berem. Nie 726. Tie desiatky a jednotky nás nezajímajú. 7 krát 1 je 700. 7 krát 2 je 1400. To znamená, že keby som napísal tu, že 7 krát 1, tak tu by som písal znova len 726. Takže málo to je, to znamená dvojku musím dať. Dvojka je, to už je lepšie číslo, 6 krát 2 je 12, 1 zvyšok. Áno. Teraz znova. 2, 2 krát 2 je 4, čiže 3. Plus 2 je 5. Dobre. Ďalej. 2 krát 7 je 14. A hovorím delete. Stlačil som. Teda to som postlačil. Dobre, ešte raz. 14. A? Ale nie. Dobre, už sme tu. Čiže 14,52. Mínus 14,52 a výsledok je 0. Tak, teraz je to dobre. Čiže 0 delené 700 je 0. Dobre, skúška správnosti. Skúška správnosti. To je jednoducho. Napríklad 726 krát 452. Dobre, dáme čiaru a píšeme najprv dvojku. 2 krát 6, 12. 1 zvyšok, 2 krát 2 je 4. Čiže 4 to je 5. No a 2 krát 7 je 14. Dobre. Tak, že by to bolo pekne. Dobre, teraz 5. 6 krát 5 je 30. Dobre, teraz 5 krát 2 je 10. Plus 3 je 3. 1 zvyšok. 35 je 36. Dobre, kúsok posunú treba, moment. Tak, dobre. A posledné nasobíme 4.
To je 4 krát 6 je 24. Dobre. Dobre, teraz 4 krát 2 je 8. Plus 2 je 10, čiže 0 musí byť tam. 1 sa zvyšila, 7 krát 4 je 28, čiže 29. Vás to rozhodilo. To nič, posunieme to. Tak. Dobre. Tak. Takže by boli jednotky tu, desiatky, stovky, tisícky, desaťtisíce. No a teraz počítame to. Čiže odtadiaľ toto počítavam len. Takže máme 2 a 5 je 52. Dobre. 4 a 4, 8, 3, 11, 1 zvyšok, 6, 7, 8, dobre, teraz 9 a 3, 12, 1 zvyšok a 1 plus 2 je 3, takže jak to rozdeliť, tak. 3, 2, 8, 152. Dobre. Takže sedí. A toto musí nám sedieť s týmto. Takže to bolo delenie trojciferným číslom. Následne štvorciferným alebo naspäť dvojciferným, to je vždy o tom istom postupe, vždy rovnaký. Hľadáme číslo, ktoré je väčšie ako to prvé číslo, ktoré vyberieme. Keď to prvé číslo je menšie, musíme vždy priradiť ďalšiu cifru. A potom znova hľadáme, koľko 726 sa nachádza v 3281. Dobre, ďakujem za pozretie videa.